Taktika povstaleckých vojsk bola najprv položiť míny, potom hádzať granáty. Takže Nemci nám pomaličky vyrazili do prieskumu bojov a narazili na prvý dotyk predsunutých povstaleckých jednotiek. Tam je zakopané na kopci 75 mm dielo, ktoré používali naši vojaci, mali ho od Nemcov. Tí spustili palbu a jeden hakel tam dostáva zásah. A povstalecké jednotky z toho predsunutého postavenia spúšťali palbu. Nastáva boj a vyzerá to tak, že v podstate tá palba, ktorú spustili z diel, z ďalších postavení, spôsobila v nemeckých radoch chaos a musia ustúpiť dočasne. No a zo Zvolena dostávajú povstalci pokyn, aby vyrazil na pomoc vlak Štefánik. Veľmi pomaly. Ešte len ohlasuje, že vyráža. A vlak pomaličky nám vychádza na úsek frontu, aby začal zneškodňovať svojimi zbraňami nemecké ľahké transportéry. Samozrejme, v skutočnosti bol použitý na odstrašujúce účely, na protipechote a ľahkému delostrelectvu, lebo sami dobre viete, že tie veže tankov mal Štefánik, ešte nemali ho pancierované, takže tam stačil dobrý zásah z pancierovej pesti. Ostatné jednotky ťažké ešte čakajú, takže vidíte, vlak nám vchádza, začína obstreľovať postupujúce jednotky ľahkých transportérov divízie Šiel. Takže pancierový vlak nám spúšťa palbu. Ľahký prieskumný vozidlo SDKFZ 222 s 37-čkovým kanónom sa pokúša páliť na predsunutý vozeň. Je tam zásah na trať, dostáva zásah a cúva. Takže pancierový vlak spustil z tankových veží palbu. Tam ten predsunutý hakel dostáva zásah. Nemci sa snažia z MG-34 z kulometov opätovať palbu, ale našťastie pancierový vlak má pancier, takže je troška chránený. A pancierový vlak z prednej veže zasahuje druhý hakel, šedý. Dobre, dostal zásah do kolies, je znefunkčnený. Takže vlak pancierový Štefánik nám zatiaľ úspešne zasiahol do útoku, ale vyzerá to tak, že sa začínajú postupne pohybovať, pohýňať stredné tanky Panzer 4 a tam už tento vlak by bol zničený, takže musí cúvať pomaly na obranné postavenie naspäť k Zvolenu. Nemci spúšťajú generálnu ofenzívu. A vlak odchádza plnou parou vzad. Takže musí cúvať pred presilou a pomaličky, veľmi pomaly, nemecké tankové jednotky divízie Šiel spúšťajú generálnu ofenzívu smerom od Dobrej Nivy na Zvolen.
No, veľmi pomaly opatrne idú do stredu obrany. A tam narážajú na zakopaný kanón 75 mm, ktorý tieto tanky dokázal zničiť. Takže povstaleckí delostrelci pália po Panzer 3, ktorá je v strede. A druhí povstalci oznamujú, že prečo im neposlali ešte ďalšie kanóny, aby zastavili takýto masívny útok. Aj samozrejme Nemci majú prevahu, aj keď naši hrdinovia sa snažili zastaviť postup nemeckých vojsk. Sami dobre vieme, ako to dopadlo, ale dokázali odolávať presile, zastavovať postup nemeckých vojsk. Takže Nemci spúšťajú palbu na dedinu Dobrá Niva, postupujú smerom k delostrelcom ako poslednej obranej línii. No ale tam je ešte nachystané z boku na pomoc LT-38, povstalecký tank, ktorý veľmi šikovne obchádza nemecké pancere a natáča sa z boku a svojím 37 mm kanónom zasahuje Panzer 4 z boku, dostáva zásah, natáča sa na ďalší tank v strede. Zasahuje Panzer 3, no a chce sa pokúsiť zastaviť kolónu nemeckých tankov pri trati, dostáva zásah do kolesa, ale snaží sa, postupuje ďalej. No a na pomoc znova ešte vyráža pancierový vlak Štefánik, pretože má vpredu kanón 8 cm, spúšťa palbu na postupujúce pancere pri trati. A dočasne nemecké tankové jednotky musia ustúpiť naspäť k smerom k Krupine, takže tento útok s doplnenými nazvolen, chvála Bohu, nemeckým jednotkám nevyšiel a povstalecké jednotky získavajú čas. No a týmto končí naša druhá improvizovaná ukážka. Takže veľký potlesk našim modelárom.